Dobre, v poradí. Maria ide na konci. Dobre. Maria, tak ideš na konci. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany SAS, na ktorej zaujmeme stanovisko k protiinflačnej pomoci a predstavíme návrh sociálnych opatrení SAS. Na tlačovej besede vítam predsedu SAS a ministra hospodárstva Richarda Sulíka, ministerku spravodlivosti Máriu Kolíkovú, predsedu finančného výboru Mariana Vyskupiča a člena výboru pre sociálne veci Petra Cmoreja. Ako prvý, Richard Sulík, nech sa páči. Ďakujem pekne, dobrý deň, prajem, dámy a páni, dovolte mi vyjadriť sa k aktuálnemu balíčku Igora Matoviča a našim protinávrhom. Na úvod by som chcel povedať, že jednoznačne sme za to, aby štát veľmi rýchlo pomohol tým ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Dôvod je ten, že čelíme vysokej inflácii, ktorá je 10, možno viac percent a samozrejme tí, čo majú najnižšie príjmy, toto cítia. A týmto ľuďom treba pomôcť. Ešte raz opakujeme, SAS nikdy nebola proti pomoci tým, ktorí to potrebujú. Naopak, takúto pomoc sme vždy podporovali. Napríklad minister práce Milan Krajniak predložil takýto balíček v hodnote 130 miliónov eur a opakovane sme vraveli, že tento balíček podporíme. Bohužiaľ, nebol dodnes predložený na vládu. To, čo Igor Matovič predložil, to nie je pomoc pre tých, ktorí sú sociálne odkázaní. Igor Matovič aktuálne sleduje svoju akúsi dávnu fixnú ideu 200 eur na dieťa, čo samozrejme, že znie pekne, veď kto by to nechcel. Toto je podstata populizmu, rozdávať peniaze cudzích ľudí. Však dajme 500, prečo nedáme 1000 eur na dieťa? Len treba to vždy domyslieť. Domyslieť a dotiahnuť do detailov, toto bohužiaľ nie je silná stránka Igora Matoviča. On keď sa pre niečo natchne, tak včera bolo neskoro a potom keď ho to prejde, tak vlastne už je to bezpredmetné. Takýto osud postihol napríklad daňovú reformu. To sme tu tiež boli hodne dlho tým konfrontovaní. SAS zaujala, naši odborníci zaujali k návrhu daňovej reformy konkrétny postoj. Vypracovali sme 21-stranový detailný materiál, ale potom ho nejak toto omrzelo nášho ministra financií. Aktuálne je to 200 eur na dieťa. Je to pod rúškom pomoci pre tých sociálne najodkazanejších.
Pri najlepšej predstavivosti ja nevidím, aký má mať zmysel dávať Borisovi Kolárovi viac ako 30 000 eur ročne na všetky jeho deti. Toto nemá ako byť. Pomoc pre sociálne najviac odkázaných, aby Boris Kolár dostával 30 000 eur ročne. Ďalší problém je ten, že ten daňový bonus na dieťa majú financovať obce. Majú financovať obce znamená, že sa im zoberie vyše 500 000 000 eur. To sú tie obce, ktoré sme veľakrát nechali v štychu pri nákladoch na koronu, ktoré majú zvýšené výdavky kvôli vojne na Ukrajine s utečencami. Obce, ktoré čelia obrovskému nevídanému nárastu cien energií, tak týmto obciam teraz, pár mesiacov pred voľbami, ideme zobrať vyše 500 000 000 eur. Takže oni sumou 550 alebo viac miliónov eur budú financovať daňový bonus na dieťa. Aby som vysvetlil, že sumou alebo viac, tak dôvod je ten, že my sme dodnes nevideli písomný návrh. Nevideli sme. Tu sa ide rozdeliť odhadom 1,2 alebo viac miliardy eur. My sme dodnes nevideli písomný návrh a plán je taký, že už koncom tohto týždňa to má byť schválené v parlamente. To je úplne šialené, ako sa tu riadia verejné financie. Takto to nesmie byť. Čiže dodnes sme nevideli písomný návrh, preto sa vieme vyjadriť len k tomu, čo sme sa dozvedeli z médií alebo na koaličnej rade, ktorá bola včera. Naďalej platí, aj keď podľa všetkého došlo už k určitým úpravám odvodového bonusu, že v určitých prípadoch mnohodetné rodiny s nízkym príjmom budú na tom horšie, ako sú dnes. Teda daňový bonus na dieťa, ten nový, podľa Igora Matoviča, chudobným berie a bohatým dáva. Toto predsa v živote nemôže byť správne nastavená sociálna politika. No, preto sme si povedali, a boli sme k tomu aj viackrát vyzvaní, aby sme predstavili teda protinávrh. Keď sa nám nepáči toto, tak OK. My tu síce nie sme na to, nie je to v našej kompetencii, je to kompetencii ministra sociálnych vecí a práce, aby takéto balíčky predstavoval. Nie je to ani v kompetencii ministra financií, aby riešil prídavky na deti, ale to sme už u Igora Matoviča zvyknutí na to, že sa mieša do všetkého možného a nejak s tým musíme si na to nejak zvyknúť, aj si zvykáme na to, aby sme s týmto žili. Čiže my vám dnes chceme predstaviť to, čo si myslíme, že dá sa spraviť okamžite, pomôže naozaj chudobným a dodávam, že sme samozrejme ochotní o tomto diskutovať. Tento návrh, ktorý dnes predstavíme verejnosti, sme včera predstavili v písomnej forme našim koaličným kolegom. Ďalšia vec, ktorú chcem spomenúť, sú vyššie dane. Je to pre nás červená čiara. Z SAS žiadne vyššie dane nebudú. A tu sme uplatnili naše právo veta. Včera som veľmi dôrazne na mojich koaličných kolegov apeloval, aby neignorovali naše právo veta, lebo to sa nestalo za tie vyše 2 roky fungovania koalície ešte nikdy, že niekto by bol uplatnil právo veta a že by to bolo ignorované. Vždy sme hľadali dohodu, áno, niekedy to bola aj nedohoda, ale vždy bolo takéto dôležité pravidlo rešpektované, toto právo veta, ja to považujem za kľúčové pravidlo koaličnej zmluvy. A ak by malo byť ignorované, tak potom si kladieme otázku, čo vlastne z tej koaličnej zmluvy má platiť. Majú platiť veci iba vtedy, keď to vyhovuje Igorovi Matovičovi, alebo ako to vlastne má byť. Čiže pre nás, ak by bolo právo veta ignorované, tak koaličná zmluva pre nás stráca zmysel a nevidíme žiaden dôvod sa na ňu držať, keď takéto dôležité naše právo by sme nevedeli uplatniť. Na záver môjho tohto prvého vstupu mi dovolte prosím vás spomenúť ešte jednu vec a súvisí to s tými daňami. Preto lebo tu majú byť zdanené bohaté firmy
kvôli akémusi nadpríjmu, nadzisku. A dodnes sme samozrejme nevideli zoznam tých údajných 100 firiem, ktoré majú byť zdanené. Mnoho ziskových firiem patrí z polovice štátu. Tam samozrejme polka toho zisku, teda tej dane by vlastne bola, tu máme už aj dnes. Ale zároveň včera sme sa len tak mimo rečou dozvedeli, že daňové nadpríjmy, teda suma, ktorá bola vybratá na daniach viac, ako bola rozpočtovaná, je 1 miliarda eur. To sa dozvieme takto medzi rečou. Tu sa bavíme o balíku za miliarde eur, máme tu ísť kade koho zdaniť, máme ísť obce obrať o 500 miliónov eur a zároveň štát má o 1 miliardu eur vyššie príjmy, ako rozpočtoval. S akými rátal. A je to samozrejme, že preto, lebo tá inflácia napríklad na ceny pôsobí okamžite, tá už je tu. A keď sú teda vyššie ceny, tak sú aj vyššie príjmy DPH. Keď máme rekordne vysoké ceny energií, tak sú aj vyššie ceny, ešte vyššie ceny, teda príjmy z DPH z energií. Je úplne korektné, že takéto príjmy, ktoré sú generované, takéto nadpríjmy, nad to, čo bolo rozpočtované, že takéto príjmy generované infláciou budú vrátené ľuďom. Najmä tým, ktorí to potrebujú. Tam smerujú naše návrhy, o nich bude o chvíľku hovoriť Peter Cmorej. Aby som to teda v krátkosti zhrnul, čo som tu hovoril, sme určite za pomoc tým, ktorí to potrebujú. Nikdy sme neboli proti. Sme zásadne proti vyšším daniam. Sme proti tomu, a to budeme vetovať, sme zásadne proti tomu, aby obce doplácali na akési sociálne experimenty Igora Matoviča, aby obce sa museli skladať na to, že Boris Kollár bude mať ročne vyše 30 000 eur na svoje deti. Po štvrté, predkladáme alternatívne návrhy, vyzývame našich partnerov, aby diskutovali o nich. A po piaté, ak má štát z titulu inflácie vyššie príjmy, je korektné, patrí sa tieto vyššie príjmy vrátiť tým, ktorí tie príjmy cez infláciu vygenerovali. Ďakujem vám pekne za pozornosť a poprosím teraz predsedu finančného výboru, ospravedlňujem sa, Petra Cmoreja, nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ako už Richard povedal, boli sme viackrát vyzývaní k predstaveniu akejsi alternatívy, takže pokiaľ sme boli vyzývaní, tak sme teda pripravili balíček, ktorý sme nazvali Dážnik pomoci SAS. Na rozdiel od Igora Matoviča sme nepriniesli niečo nové, prevratné, nové dávky, lebo to si myslím, že nie je na mieste, lebo potom vznikajú presne také negatívne externality, aké už popísal Richard, že niekto, kto nepotrebuje, dostane priveľa a niekto, kto je na tom zle, tak dostane ešte menej ako doteraz, lebo keď niečo vymyslíte len tak, tak tie dôsledky sa potom ťažko domýšľajú. Takže to, čo mám dneska predstaviť, nie je nič prevratného. My v podstate sme využili to, čo už dneska v systéme máme a pôjdem po bodoch, ide o 4 body. Prvé je mimoriadne zvýšenie životného minima. Životné minimum je dnes okolo 218 eur, 218 a nejaké centy. Od 1.7. by sa malo zvýšiť na približne 234 eur. My navrhujeme, aby sa zvýšilo výraznejšie, lebo na životné minimum je naviazaných ďalších 28 dávok. Konkrétne sme našim kolegom navrhli, aby sa zvýšilo od 1.7. alebo teda ideálne ešte skôr od 1.6. mimoriadne na 280 eur. Toto by znamenalo, že sa zvýši 28 dávok, či už pre ťažko zdravotne postihnutých, alebo pre rôzne ochranné príspevky, aktivačné príspevky, ale napríklad zvýšil by sa aj prídavok na dieťa. Toto by stálo, odhadujeme, tento rok navyše zhruba 82 miliónov eur. Druhý náš návrh, respektíve druhý a tretí, sa týka príspevku na bývanie, na čo apelovala aj pani prezidentka. Súhlasíme s tým, aby sa rozšíril okruh poberateľov príspevku na bývanie, a to tak, aby sa vyňal spomedzi posudzovania dávok hmotnej núdzi.
a zároveň súhlasíme, alebo teda navrhujeme, aby sa zvýšil. Dnes je to, on je v dvoch úrovniach, je niečo pod 60 eur pre jednotlivca a pre viacčlennú rodinu je niečo pod 100 eur. My navrhujeme, aby pre jednu osobu, pre jednoosobovú domácnosť bol príspevok na bývanie 100 eur mesačne a pre viacčlennú rodinu 150 eur mesačne. Navrhujeme, aby tento príspevok, tým, že ho výjmeme z tých dávok hmotnej núdzi, tak už by nebol krátený podobne ako dávky hmotnej núdzi, čomu sa ešte dostanem, to je ďalší bod. Ale my teda navrhujeme, aby sa krátil o určité percento vlastných príjmov. Zobrali by sme si princíp z odvodového bonusu, že by sa krátil o 10% vlastných príjmov. To znamená, že ak ako rodina zarábate 1500 eur, tak dvaja rodičia po 750 eur, každý z nich, tak už by váš nárok na príspevok na bývanie bol 0, lebo 10% z 1500 je 150, minus 150 a je to 0. Takže vlastne každý podpríjem 1500 eur do rodiny by mal nárok na nejaký čiastočný príspevok na bývanie, pokiaľ by si ho uplatnil na úrade práce. Dnes sa ten príspevok na bývanie preukazuje veľmi komplikovane. Musíte preukázať každého pol roka, že ste si platili za to bývanie. Musíte prísť či už s listom vlastníctva alebo s nejakou nájomnou zmluvou. Toto odporúčame trošku zliberalizovať. Navrhujeme, aby sa preukazoval nárok iba raz ročne a akýmkoľvek dokumentom, ktorý preukazuje nejaký vzťah ku nejakej nehnuteľnosti, to znamená nielen nájomnou zmluvou, ale napríklad aj predpisom energií alebo predpisom platieb spojených s užívaním nehnuteľnosti. Toto spolu by odhadujeme vyšlo asi 60 miliónov eur navyše. Posledný bod, ktorý navrhujem, je zníženie krátenia dávok hmotnej núdzi zo 75% na 50%. To mnoho ľudí nevie, ale pokiaľ ste v hmotnej núdzi, tak sa vlastne posudzujú tie príjmy, ktoré máte. A vy, keď zarobíte 1 euro, tak o 75 centov je vám vlastne krátená tá dávka hmotnej núdzi. Takže pokiaľ zarobíte 100 euro, tak o 75 euro vám teda krátia tie vaše dávky. Čo potom spôsobuje to, že mnohým ľuďom sa neoplatí jednoducho pracovať, lebo to, čo zarobia navyše, tou svojou aktivitou je strašne málo. My by sme navrhovali, aby sa toto krátenie, ktoré dlhodobo kritizujeme, znížilo zo 75 na 50%. Tu sa veľmi ťažko odhadujú náklady, že by to stálo a preto som veľmi rád, že včera pán minister Krajniak povedal, že naše návrhy nechá prepočítať, takže som naozaj zvedavý, že aký bude výpočet. Určite toto spolu bude však menej, ako je nadvýber daní, takže presne ako hovoril Richard, ide o vrátenie peňazí, ktoré sa dostanú do štátneho rozpočtu vďaka inflácii naspäť ku ľuďom, naspäť ku tým ľuďom, ktorí sú najviac postihnutí. Ešte poviem o jednom dôsledku zvýšenia nezdaniteľného minima a to, že dnes je na životné minimum naviazané aj nezdaniteľné minimum. To je tá suma, kedy sa vaše príjmy nezdaňujú. On sa to vypočítava ako 21 násobok životného minima a keby sme ho zvýšili na 280 eur, tak on sa zvýši na 5880 eur. To znamená, že viacej ľudí v tej nižšej príjmovej kategórii by neplatilo dane. Toto nie je súčasťou nášho dážnika sociálnej pomoci, lebo nepatrí to medzi teda úplne, že sociálne, teda ako opatrenie pre tých, že úplne najchudobnejších, ale dávame to teda na známosť, že na toto sme tiež mysleli, ak by Igor Matovič chcel splniť aj svoj sľub daňovo-odvodovej revolúcie. Toto by bola malá daňovo-odvodová revolúcia. Ešte plus, keby to bolo aj s tou zmenou, že táto daňová odpočiteľná položka by sa zmenila na daňovo-odvodovú odpočiteľnú položku, tak išlo by o malú daňovú revolúciu a Igor Matovič by mohol splniť aj tento záväzok z programového vyhlásenia vlády. Ďakujem. Dobrý deň. Verejné financie sú verejné. A to je úplný spôsob, aký minister financií ide robiť zásadné a dlhodobé zmeny, či už nové dlhodobé výdavky alebo nové dane ako zdroj príjmov, je absolútny nonsens. Dnes ešte stále nemáme k dispozícii materiál, ktorý má fakt zásadný dopad na verejné financie,
a ktorý má ísť zajtra na vládu a vo štvrtok sa má už o ňom v skrátenom legislatívnom konaní rokovať v Národnej rade Slovenskej republiky. Materiál nemohli hodnotiť analytici, s dotknutými subjektami neprebehli žiadne rokovania, rezort nedal k dispozícii ani žiadne dopady na ekonomiku. Ďalšia vec, ročne polmiliardový dopad na samosprávy v príjmoch rozpočtov obcí a krajov nestojí navrhovateľovi za to, aby so samosprávami rokoval. Nepoznajú dopad, z tlačoviek prezentované čísla v podstate nevedia, ako boli vypočítané. Celý tento proces sprevádza absolútny deficit akéhokoľvek písaného materiálu. Podklady nemá ani Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, ani Inštitút finančnej politiky, ani Útvar pre hodnotu za peniaze tak, aby mohli ako analytické útvary štátu publikovať hodnoverné dáta, dopady, výhľady, prognózy. Takto to predsa nemôže fungovať. Ale poďme ku samotným verejným financiám, ako už spomínal aj Richard. Tento rok boli naplánované daňové príjmy približne o 800 miliónov vyššie ako vlaňajšia realita. Už po 4 mesiacoch máme v rozpočte však o 850 miliónov viac. Znamená to, že aj pri nižšej dynamike ako doteraz budeme mať do konca roka už spomínaných, a som veľmi rád, že aj pánom ministrom financií priznaných, minimálne 1 miliardu rozpočtových nadpríjmov. Tieto peniaze pochádzajú od ľudí, sú z vyšších platieb, napríklad DPH, a preto práve tieto peniaze by sme mali vrátiť ľuďom ako cielenú a zmysluplnú pomoc v inflačných časoch. Zároveň však musí zaznieť, a tiež to už pán predseda povedal, že z pohľadu štátu inflačné príjmy predbiehajú inflačné výdavky, preto musíme byť veľmi opatrní pri vytváraní nových trvalých výdavkov do budúcnosti. Pretože verejné financie budú čeliť aj inflačnému nárastu výdavkov, len ten nárast teda je neskorší. Ako ste už počuli, aj my hovoríme o adresnej pomoci, ktorá však nemá a nesmie ísť na úkor zvyšovania daní. Zvyšovanie daní je našou červenou čiarou a je to pre nás no-go zóna. Je ľahké populisticky rozdávať miliardy, čo však už pán minister financií nehovorí, je, že tieto opatrenia ľudia v konečnom dôsledku sami zaplatia práve zvýšenými daňami. Takisto zvýšenie daní do istej miery zvýši infláciu, ale hlavne zvýšenie daní masívne poškodí slovenskú ekonomiku, zníži našu konkurencieschopnosť, spôsobí pokles investícií. Na toto rovnako doplatí naša krajina a naši občania. Ďalší dôvod, prečo nechceme a nedopustíme zvyšovanie daňovo-odvodového zaťaženia, pretože rast daňovo-odvodového zaťaženia na Slovensku bol v posledných 10 rokoch najvyšší zo všetkých krajín EÚ. Fakt máme pocit, že ďalšie zvýšenie daní by bolo potrebným liekom? Ja si myslím, že nie. Práve, že to bude jedom pre slovenskú ekonomiku a občanov. Minister Matovič chce zvýšiť aj dane z negatívnych externalít, alkohol, tabak, hazard, ale aj tieto dane majú svoje pravidlá. Ak sa ich výška preženie, stane sa to, že štát pri vyšších sadzbách vyberie menej. Teda sa stratia všetky pozitívne vplyvy, ale všetky negatívne vplyvy zostanú. Tu je veľmi dobrý príklad, čo sa stalo v Čechách. Česi sa rozhodli v posledných rokoch výrazne zvyšovať daň z tabaku. A keď sa pozrieme, tak v roku 2017 vybrali 56,2 miliardy českých korún a v roku 2021 vybrali rovnakých 56,2 miliardy českých korún. Akurát, že medzi tým tá sadzba, ktorú majú, je o 1/3 vyššia a nevybrali ani o korunu viac. Keď môžeme si povedať, že áno, možno aspoň ľudia prestali fajčiť. Neprestali. Stalo sa to, že českí občania začali kupovať cigarety v Poľsku, niečo prípadne na Slovensku, ale hlavne, že nemeckí spotrebitelia prestali chodiť do Čiech si kupovať cigarety, rovnako Rakúšania, pretože sa im to už neoplatilo. Takže aj toto vie byť dôsledok zvyšovania daní. Posledných už len pár slov k osobitnému odvodu z podnikania v regulovaných odvetviach, teda k tomu zdaneniu tých veľkých a úspešných firiem, ktoré spomína pán Matovič a nechce k tomu detaily povedať. Dnes je sadzba tohto odvodu 4,36% ročne. Zvýšiť sa plánuje na 12% ročne. To je trojnásobné zvýšenie
To sú čísla, ktoré samozrejme, že budú mať dosah, bude sa viac optimalizovať zisk, bude sa viac vyvážať do zahraničia a zasa sa môže stať to, že štát z toho nedostane vyššie príjmy do verejných financií. Ďakujem pekne. Ja si dovolím povedať na záver zo pár slov k procesu, ktorý sprevádzajú tieto opatrenia, ktoré príprava Igor Matovič a ktoré nevieme presne, aké sú. A to vnímame ako základný problém. Dobré dohody robia dobrých samozrejme aj koaličných partnerov a pri najmenšom koaliční partneri očakávajú, že vedia, čo sa prijíma na vláde a o čom sa hlasuje v parlamente. Bohužiaľ, pri týchto opatreniach, ktoré majú viac ako 500 miliónový dopad na rozpočet, tak vlastne o ňom nevieme prakticky nič. Ako sme sa dozvedeli na koaličnej rade včera, máme si pozrieť tlačové konferencie a pozrieť si tlačové správy. Samozrejme, na základe takýchto informácií sa nedá zodpovedne hlasovať a osobitne nie o skrátenom legislatívnom konaní. Skrátené legislatívne konanie má svoje pravidlá a umožňuje samozrejme rapidne zrýchliť celý legislatívny proces, ktorý tu by sa očakávalo, že najprv prebieha predbežné pripomienkové konanie, riešia sa dopady samozrejme na rozpočet, primeranosť týchto opatrení, vhodnosť opatrení, zacielenosť na najchudobnejšie skupiny alebo iný cieľ, ktorý tieto opatrenia majú. Riadny legislatívny proces potom s pripomienkovým konaním, s rozpormi, bavíme sa o najmenej mesačnom procese, v rámci ktorého nielenže prebieha debata medzi koaličnými partnermi, ale aj s verejnosťou, s odbornou verejnosťou a následne celý proces, ktorý súvisí s parlamentom. Tu sa bavíme o situácii, že zajtra má prísť materiál na vládu, ktorý sme nevideli ako koaličný partner. Predpokladáme, že tak ako je informované z týchto tlačových besied, jedná sa o zacielenie na pracujúce rodiny. To znamená, chýba tu cieľ zacieliť na najchudobnejších. Kde by sme sa mohli baviť o tom, že je splnený samozrejme potom aj dôvod pre skrátené legislatívne konanie. Môžeme sa baviť o dôstojnosti človeka. Tu si vieme predstaviť, že samozrejme takýto dôvod by tu mohol byť. Ale ako náhle ten cieľ takýto nie je splnený, tak vlastne nie je splnený základný predpoklad, aby takýto materiál vôbec išiel v skrátenom legislatívnom konaní. Ak opomenieme slušnosť aspoň medzi koaličnými partnermi, takýto materiál vidieť vopred. Takže dostali sme sa do situácie, že nevieme, o čom sa bude zajtra rokovať, hlasovať na vláde a legislatívny proces bol vlastne celý hodený za hlavu. Ďakujem pekne a teraz priestor pre vaše otázky teatri. Dobrý deň, ďakujem teatri. Ja začnem od konca. Pani ministerka teraz hovorila, že nevie sa vlastne, o čom sa bude zajtra hlasovať na vláde. Čiže vy netušíte, či keď o tomto vašom návrhu sa bude tiež zajtra hovoriť na rokovaní vlády, alebo bude to len ten návrh Igora Matoviča? No, my sme žiadne paragrafové znenie nevideli. A samozrejme žiadnu dôvodovú správu, žiadny materiál, ktorý súvisí so skráteným legislatívnym konaním a s riadnym odôvodnením. Takže bavíme sa len o tom, čo sme sa dozvedeli z tlačových konferencií a predstavu Igora Matoviča, že bude predstavená zajtra na vláde. Pán Sulík, vy hovoríte, že ten návrh Igora Matoviča chudobným berie, bohatým dáva a on vytrvalo tvrdí opak. Tak kde je problém v tej kalkulačke? No, myslím si, že musíte sa spýtať jeho. Na základe tých dostupných údajov, počuli ste opakovanie, my sme žiaden návrh nevideli, niečo bolo publikované, niečo bolo na koaličnej rade včera povedané, tak aj po akýchsi nám nie detailne známych úpravách to v určitých prípadoch pri mnohodetných rodinách s veľmi nízkym príjmom vychádza horšie. Ten samotný daňový bónus dnes je približne 43 až 47 eur na dieťa. Keď máte 6 člennú rodinu, to sa blíži k 300 eurám. Ponovom, pri nízkom príjme, to bude možno 200. Toto je holý fakt. Ja neviem, ako mám presvedčiť niekoho, že 2 a 2 je 4. To sa presvedčiť o tom vlastne nikoho nedá, lebo to je postulát našej matematike. To sme sa my všetci, ľudstvo, dohodli, že 2 a 2 bude 4. A asi sme sa dohodli ľudstvo všetci, okrem Igora Matoviča, keď on tvrdí, že to tak nie je, ale už nenachádzam žiadne lepšie slova a argumenty, ako to povedať. Ale čo je dôležité, ešte raz, máme napríklad množstvo ľudí, ktorí sú postihnutí. A postihnutí veľakrát trpia aj chudobou. Ak máte postihnutý pár, ktorý nemôže mať deti, nemá deti, tí nedostanú týchto
návrhoch podľa návrhu Igora Matoviča nedostanú nič. Za to Boris Kollár bude dostávať 30 000 ročne na jeho deti. Ale chudobný pár so zdravotným postihnutím, bezdetný alebo s odrastenými deťmi, nedostane vôbec nič. O tomto by sme sa mali baviť, o takýchto príkro nespravodlivých veciach. A ešte to, čo má byť platené cez dane. Tie dane, to sa vráti ako bumerang. Ja viem, že to je strašne ľúbivé a je to tiež znak silného populizmu rozprávať. Zdaníme tam tých hnusných, neviem čo, výrobcov tabaku, výrobcov liehu, výrobcov týchto hazard. Ale keď sa to stane, jednak vôbec nie je isté, že ten výnos dane bude vyšší. To ste videli pred chvíľkou príklad, ktorý ukazoval Marian Vyskupič. V Čechách si presne to zažili, že nakoniec majú taký výnos daní ako pred 5 rokmi v Českej republike, len teda sadzba už je o tretinu vyššia. Aký to malo zmysel toto robiť? Po druhé, tie firmy mnohokrát to presunú na ľudí. Keď zdaníte jeden celý sektor, zdaníte všetky banky, zvýšia poplatky všetkým, lebo vedia, že keď tú vyššiu daň, keď premietne jedna banka, že to spravia aj všetky ostatné, čiže sú konkurenčne na tom opäť rovnako. Čiže premietnú to na ľudí, ľudia budú platiť viac. V prípade hazardu nám budú vznikať ilegálne herne. V prípade vyššieho alkoholu nám budú vznikať ilegálne pálenice. Chceme tu mať 60 mŕtvych na metanol ako pár rokov dozadu v Čechách a tak ďalej a tak ďalej. Toto sú tak vážne veci, že dojsť, že pod pazuchou s návrhom a prebičovať to doslova cez parlament v skrátenom konaní, nemáte VPK, nemáte MPK, nemáte legislatívnu radu, nemáte prvé čítanie, lebo je spojené s druhým čítaním, výbory nezasadajú poriadne. To je tak nahulváta niečo, že, a to som chcel predtým ešte povedať, že dúfam, že premiér Eduard Heger pod takéto niečo sa nepodpíše. Že toto nedopustí, aby sme tu takto nahulváta schválili miliardu výdavkov, navyše miliardu, ktorá nejde tým správnym. Ja dúfam, že sa toto podarí zastaviť. Ešte k vašej prvej otázke na Máriu Kolíkovú. My sme nepredkladali žiaden legislatívny návrh, ani nebudeme chodiť pod pazuchou s návrhmi na vládu. My sme predložili včera na koaličnej rade písom, tak sa to má robiť totiž. Včera sme predložili písomný návrh. Mňa potešilo, že minister Krajniak reagoval pozitívne. Sme pripravení o ňom diskutovať. Samozrejme, na to musí byť vôľa u našich partnerov. Prečo ten návrh prišiel včera? Už sa o tom diskutuje naozaj týždne? Je to preto, lebo toto je kompetencia ministra sociálnych vecí. My nelozíme iným ministrom do ich kompetencií. Nerobí sa to medzi kolegami. Ale boli sme k tomuto vyzvaní. Viackrát, tak v poriadku, keď je taký problém, tu predložiť, že ako pomôžeme tým, ktorí to naozaj potrebujú, lebo toto, čo navrhujeme, hlavne to prvé, kompenzuje infláciu. To je dôležité. Potrebujeme kompenzovať infláciu a ten príspevok 2 a 3 kompenzuje výrazne vyššie ceny energií. Toto účinkuje tam, kde to treba. Z tohto Boris Kollár nebude mať prakticky nič. Už keď som ho spomenul ako príklad. Však môžeme dôjsť k tomu vetu na zvyšovanie daní. Čiže ak by to veto vaše platilo, vedel by to Igor Matovič nejako inak vykryť ten svoj návrh? No, včera sme sa tak medzi rečou dozvedeli, že nad rámec toho, čo bolo rozpočtované, sa už nachádza miliarda eur v štátnej kase, tak to sú peniaze, ktoré sa dajú okamžite použiť, keby to bola dobrá vec. Upozorňujem tam, ako tam budú vážne, ale že vážne skrivodlivosti medzi tým, ako to bude po novom nastavené. Tým bohatým sa výrazne zvýši a všetkým a v plnom rozsahu a tým chudobným sa nezvýši všetkým a nezvýši v plnom rozsahu. To sú nebezpečné veci. A ešte politicky, vy ste teda povedali, že ak by to veto teda nebolo rešpektované, tak koaličná zmluva stráca zmysel, to sa rovná koniec koalície? Nie, my neodídeme z vlády, neodídeme ani z koalície. Takúto radosť Igorovi Matovičovi nespravíme. My sme v koalícii preto, aby sme presadzovali programové vyhlásenie vlády, respektíve náš program. Myslím si, že to sa nám darí. SaS je najreformnejšia strana a v tomto budeme ďalej pokračovať. Ale zároveň hovoríme,
koaličná zmluva pre nás nebude záväzná. V ničom. Lebo aký zmysel má mať také pravidlá, o ktorých jedna strana povie, kedy ktoré pravidlo platí. To takto sa nedá fungovať. Samuel Miguel, televízie. Ja len by som nadviazal na kolegu. Ako teda potom chcete ďalej fungovať, keď si budete ďalej potom navzájom vetovať rôzne ďalšie návrhy, ktoré vyplývajú aj z koaličnej zmluvy potom? Ale takéto niečo som nepovedal, to mi trochu vkladáte do úst. My vetujeme vyššie dane, to je o nás známe, to je naša červená línia, ale my tie ostatné návrhy nevetujeme. My s nimi nesúhlasíme, však to viete, no, v koalícii neznamená, že musíte so všetkým automaticky súhlasiť. S niečím súhlasíme, s niečím nesúhlasíme. A výnimočne niečo vetujeme, toto je možno naše druhé alebo tretie veto za 2 roky vládnutia. Čiže ja si viem predstaviť ďalšie fungovanie, ale nebudeme sa cítiť zaviazaní žiadnym odsekom koaličnej zmluvy, žiadnym tam napísaným pravidlom. Ešte ma zaujímalo, hovoríte o tom vašom prvom návrhu mimoriadne zvýšiť životné minimum. Je to podobné ako návrh, s ktorým dnes prišiel Peter Pellegrini z Hlasu. Vy to máte zhruba 30 eur vyššie, ako oni to navrhujú. V prípade, že teda nenájdete podporu u Olano, u poslancov Olano, budete hľadať tie hlasy pre presadenie, povedzme, tohto vášho návrhu v strane Hlas? No, my toto nerobíme, ani sme nikdy nerobili, ani sme nikdy s opozíciou nehlasovali. Naopak, my sme sa vždy držali na pravidlá a pokiaľ nedojde k tomu, že bude naše veto ignorované, tak sa na tie pravidlá aj budeme držať naďalej. To znamená, že nerokovali sme ani s Petrom Pellegrinim, ani s nikým iným. K samotnej sume by som chcel, ja teda neviem o tom, že Peter Pellegrini niečo navrhol. On navrhol koľko, prosím vás? Myslím, že to bolo dnes nejakých 258. OK. To je, samozrejme, závisí od toho, čo si môžeme dovoliť v tom štátnom rozpočte. Závisí od toho, aký to bude mať dopad, lebo počuli ste, 28 ďalších dávok je naviazaných na životné minimum. O tom sme my pripravení rokovať, tak nech sa spravia výpočty. Počuli ste, že ani UHP, ani IFP, ani Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, ani národná, nikto nemá čísla k dispozícii, čiže momentálne nie je vyrátať možné nič, ale my sme pripravení tu rokovať a keď z ľubovoľných, všeobecne uznaných alebo z rozumných výpočtov vyjde, že to má byť 249,5, tak úplne bez problémov. To je ale zasa zhoda, pretože to isté hovoril dnes Peter Pellegrini na svojej tlačovke, že žiadne dáta nie sú útvar hodnoty za peniaze a tak ďalej, Inštitút finančnej politiky, aby sme vedeli, z čoho vychádzate, čiže ako reagujete na takúto zásnu zhodu s opozíciou. No tak pozrite, keď Peter Pellegrini povie, že 2 a 2 je 4, tak ja nebudem rozprávať, že to je 5, aby som za každú cenu bol v ním v nezhode. Niektoré veci sú tak evidentné a tak do očí bijúce, že tak potom to hovorí, ja si myslím, Kotleba povie to isté. Dokonca si myslím, Putin by povedal, že 2 a 2 je 4. Ja za to nemôžem, že on hovorí to, čo hovoríme my, ale to, čo hovoríme my, vieme veľmi dobre odôvodniť. A tu by som tiež chcel poznamenať, SAS je konzistentná, dlhodobo konzistentná vo svojich názoroch a postojoch. Napríklad to platí pri tých vyšších daniach. My sme sa poučili v minulosti, my sme šli do volieb s tým, že s nami vyššie dane nebudú a na tomto teraz budeme trvať. A toto už Peter Pellegrini nehovorí, ten dane celkom rád zvyšuje. Ešte možno posledná otázka. Igor Matovič avizoval akési prekvapenie. Nikto nevie, aké vy tušíte, že o čo by malo. Veď toto je to, z čoho sa my tak vždy trochu desíme, keď je avizované prekvapenie. Nebude to prvé prekvapenie, ktoré sme si zažili. Ja neviem čo to môže byť a aké prekvapenie, ale tak dúfajme, že ostaneme všetci pri tom nejaký. Nie, že to nebude príliš veľké škody nám prinášať jeho prekvapenia. Občas to zvykne. Dobrý deň, Martin Prúčka, televízia Markíza Pán Sulík. Dnes, podľa mojich informácií, majú na úrade vlády stretnutie pán premiér a pán minister Matovič s nejakými asociáciami, ktoré zastupujú záujmy rodín, ale potom neskôr aj so ZMOSom, proste so zástupcami samospráv, takže prečo tam nie je váš zástupca? No, my nenavrhujeme zobrať samosprávam 500 miliónov eur, vyše 500 miliónov, neviem, čo by sme my s nimi tak asi rokovali. A my chápeme významné postavenie samospráv. Významné. Rozumieme tomu, že to financovanie, ktoré je nastavené, že musí byť spoľahlivé, musí byť predvídateľné. Samosprávy musia tiež vedieť rozpočtovať. Oni majú výrazne prísnejšie pravidlá rozpočtovania. Uvediem vám
Príklad, štát sa môže zadlžiť do 60%. Viete, do koľko sa môže zadlžiť samospráva? Do 60%. Zdá sa byť rovnaké, 60 jak 60, percenta jak percenta. Ale otázka je, z čoho? Štát sa môže zadlžiť do 60% HDP. To je suma všetkých tovarov a služieb, ktorú všetci obyvatelia a všetky firmy na Slovensku za jeden rok vyrobia. Tak do takýchto 60%, to je samozrejme obrovská suma, 100 miliard, vyše 100 miliard eur, tak do 60%. Z tej sumy sa môže zadlžiť štát. Samospráva sa nemôže zadlžiť do sumy 60%, povedzme, všetky príjmy obyvateľov tej obce. Žiadne také. Iba do svojich vlastných príjmov, čo má. Tam je diametrálny, ale obrovský rozdiel, ako veľmi sa vie zadlžiť štát a ako málo samospráva, aj keď je tam 60 a 60. A teraz zrazu príde Igor Matovič a zoberie im 500 miliónov. Viete, ako sa ťažko rozpočtuje a funguje, keď pri nízkom, veľmi nízkom možnom zadlžení vám zrazu zoberú významnú časť vašich príjmov. To je extrémne nezodpovedné. Čiže chvála Bohu, že rokujú, aspoň si vypočujú aj premiér, a ja teda tu vsádzam nájde najmä na premiéra, aspoň si vypočujú priamo od samospráv, že ako im idú uškodiť. Teraz máme samosprávy, ktoré sú na tom lepšie, horšie. Tie najlepšie vedené správy, samosprávy to zrejme zvládnu, ale máte aj samospráve, ktoré sú krátko pred nútenou správou, ktoré sú krátko pred vyhlásením platobnej neschopnosti. Toto sa im stane a možno, že 50, možno 100 obcí na Slovensku zrazu skončí v bankrote. Takto sa predsa nedá riadiť krajina. Ja iba doplním, že ZSAS je tam Juraj Droba, ktorý obhajuje samosprávy. Vidíte, ako my fungujeme? Perfektne. Pán Acmore, ja som sa chcel ešte dopýtať k číslam. Spomínali ste teda, že ktoré opatrenie asi koľko stojí, ale môžete prosím jedno vetou zhrnúť, že koľko bude stať celý ten balík? Že koľko teda by Saska chcela minúť? To sa veľmi ťažko odhaduje, lebo my teda vychádzame len z dát, ktoré sú verejne prístupné a napríklad není verejne prístupný akože seriózne dáta, ani že koľko nás stojí ten príspevok na bývanie. Ja som to teda, že nenašiel ani v jednej štatistike UPSVARu. Rovnako napríklad to krátenie, čo je ako veľmi dôležitá vec, to krátenie sociálnych dávok, tak my vieme, koľko sa vyplatí ročne na sociálnych dávkach, respektíve na dávkach hmotnej núdzi. Tak celkovo na tých sociálnych dávkach je to asi 1,2 miliardy, je to asi 100 miliónov mesačne. Ale toto je už po tom krátení. Len keďže my nevieme tú sumu krátenia, tak my nevieme odhadnúť, že čo by znamenalo, keď to krátenie znížime. Takže je tam mnoho takýchto premenných, ktoré nevieme, ale tak vieme si tipnúť, že to bude teda výrazne menej, ako sú nadpríjmy štátu. Preto sa pýtam, lebo teda Igor Matovič navrhuje nejaké opatrenie, ktoré bude stať odhadom viac ako miliardu, tak Saska navrhuje opatrenia, ktoré nevieme, koľko bude stať, keď to dáme do porovnania? Takto, už sme tu viacka spomenuli, že my sme pripravení o tom konkrétnom nastavení diskutovať, či to bude nové životné minimum, či bude 280 alebo 250, 265. O tom sme pripravení diskutovať a to samozrejme ovplyvní celý balík. Ale počuli ste už niektoré výpočty od Petra Cmoreja a celkovo ja si myslím, že toto, čo navrhujeme aj pri dostatočne precíznom nastavení, my by sme sa mali zmestiť do sumy 300 miliónov eur. To je suma jednak, ktorú v pohode vie štát zaplatiť zo svojich daňových nadpríjmov. A po druhé, je to výrazne menej preto, lebo my nejdeme na to krhlov všetkým dávať. Už niekoľkokrát spomínaného Borisa Kollára my napríklad vynecháme aj s jeho deťmi. Ideme dávať tým, ktorí tú pomoc naozaj potrebujú. A preto bude stačiť aj výrazne nižšia čiastka. Odhadujeme, že všetko toto, keď sa to precízne nastaví, sa zmestí tieto 4 kroky, ktoré tu vidíte, sa zmestí do 300 miliónov eur. Nech sa páči. Ďakujem pekne, Janošikova, Hospodárske noviny. Ak som to teda správne pochopila, včera bolo na koaličnej rade viacero návrhov, to znamená stále návrh Igora Matoviča, teraz váš návrh, plus tam bol návrh Veroniky Remišovej, respektíve strany Za ľudí, na nejakú tú daň z mimoriadnych ziskov, ale zrejme teda nebola žiadna dohoda. No,
Nie. Ja som tam teda sedel dostatočne dlho. Ja som mal pocit, skratka Igor Matovič je rozhodnutý, pôjde teda z pozície sily, však má dostatočne veľa členov na vláde. Má to už zrejme nejakým spôsobom dohodnuté v parlamente, možno aj s opozíciou. Samozrejme to všetko, teda dohodovať sa s opozíciou je hrubé porušenie koaličnej zmluvy. Sme na to zvyknutí, musíme s tým žiť. Ale včera teda nebol nejaký záujem z jeho strany o tomto, čo len diskutovať. On to ide robiť. Otázka je, že či mu my tí, čo sa snažíme, aspoň elementárne pravidlá parlamentarizmu a príjmania zákonov dodržiavať, tak či my ostatní mu v tom dokážeme zabrániť. Keďže strana SAS navrhovala teda nejakú extra daň z tých mimoriadnych ziskov, predpokladám, že ani toto nie je cez vás príchodné. Strana SAS rozhodne nenavrhovala žiadnu extra daň, to asi ste... Strana Za ľudí, som sa pomýlila. Ja neviem vám takto presne povedať, ja som žiaden návrh nevidel, ja som skôr mal pocit, že Veronika Remišová súhlasila s tým, čo navrhuje Olano. Potom Boris Kollár napríklad sa vyjadril, že aspoň teda dúfam, že som to správne rozumel, že bude naše právo veta rešpektovať, ale ako to, čo to konkrétne znamená v tej Národnej rade, to uvidíme, ak vôbec, tak to uvidíme o niekoľko dní. Dôležité je, že my sme boli vyzvaní predostrieť nejaký návrh, ktorý by teda riešil tie veci, ktoré kritizujeme. Taký návrh je na stole. Myslíme si, že zmestíme sa do tých spomínaných 300 miliónov eur, keď to bude 350, lebo si povieme, že toto chceme nastaviť trochu veľkorysejšie, tak sa svet nezrúti. Bavíme sa o nadpríjmovej výške 1 miliardy. Nezabúdajme, že my musíme ešte aj konsolidovať. Verejné financie, najmä teda štátna kasa, je v rozklade. Po vyše roku ministrovania Igora Matoviča je štátna kasa v rozklade a budúci rok bude potrebná masívna konsolidácia. Vôbec nie je rozumné teraz všetky tie daňové nadpríjmy ísť hneď rýchlo pomíňať. My budúci rok budeme potrebovať 1,4 miliardy eur na konsolidáciu. To sa tiež nie musí zobrať. Nemôžeme všetko teraz pomíňať a rozhádzať. Len bohužiaľ svetu vládne populizmus. My sme prakticky jediná parlamentná strana, ktorá hovorí, nie vyššie dane, nezadlžujme sa, nerozdávajme. Pamätáte si na takú vec pred 2 rokmi, tam Igorovi Matovičovi išlo strašne o to, aby začal vyplácať 200 eur ženám, ktoré otehotnejú. Ten celý ten balíček, lebo potom si tam každý chcel niečo pribaliť, stal 500 miliónov eur. To je samozrejme rok čo rok vo výdavkoch štátu. Kto si na to ešte dnes spomenie? Ale stále si teda niektorí politici, bohužiaľ aj v našej koalícii, myslia, že si takto kúpia voličov a že ich teraz za to budú pekne voliť. No áno, sú aj takí voliči, ale ja som presvedčený, že väčšina voličov chápe, že hospodáriť treba rozumne a zodpovedne. A nie rozdávať, ako keby nebol zajtrajšok. Ak tomu správne rozumiem, tak právo veta v tej koalícii znamená asi to, že sa ten návrh nedostane ani len na rokovanie vlády. Áno. Pričom Igor Matovič avizuje, že zajtra na rokovanie vlády to bude. Ako sa teda už priamo zajtra zachovate? Či teda to nerešpektovanie koaličnej zmluvy ide so zajtrajškom? Áno, áno. Ak to zajtra predloží na rokovanie vlády a ak to tam zajtra prejde, tak to budem vnímať ako hrubé, doteraz najhrubšie porušenie koaličnej zmluvy a zmluva pri najmenšom dočasne stráca pre nás akýkoľvek význam. Nevidím dôvod sa na tú zmluvu držať, keď kľúčové pravidlá zrazu neplatia, alebo si to jeden zo štyroch partnerov povie. Matej Baránek, Slovenský rozhlas. Pán Sulík, ale v programovom vyhlásení vlády máte napísané, že vláda zváži zvýšenie daní pre monopoly a oligopoly. Ako to ide teda s týmto dohromady? No s tým, že je tam napísané vláda zváži. My sme zvážili, že v žiadnom prípade. Rozumiem, ešte jedna otázka. Blíži sa 20. máj, teda platba za plyn. Ako budeme platiť? Budeme platiť tak, že ten plyn bude tiecť ďalej. A konkrétne to znamená, my budeme platiť v eurách na euroúčet do Gazprombanky, tam to bude prekonvertované, premenené na ruble a ruble pôjdu ďalej do Gazpromu. S tou ďalšou operáciou my už nič nemáme, pre nás je rozhodujúce to, že my platíme v eurách do Gazprombanky. Vydal som dnes, včera som podpísal tzv. Rozhodnutie jediného akcionára,
a SPP dostalo pokyn to takto urobiť. Ako som viackrát avizoval, spravím všetko preto, aby plyn neprestal tiecť. A samozrejme bude tiecť ďalej. Tento týždeň aj minulý týždeň tečú nadpriemerné množstva, napriek tomu, že jedna prečerpávacia stanica na Ukrajine bola zavretá, tak ruská strana ten spôsobený výpadok nahradila a plyn nám tečie cez Lanžhod, teda zo západu z Čiech, ale je to ruský plyn. Ako sa tam presne dostane, to neviete, lebo tá sieť je kadejako už spletitá, ale predpokladám, že to je plyn, ktorý priteká cez Nord Stream 1. Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem vám ešte pekný deň. Dovidenia. Áno, áno.